tak som mala rada tvoje terapie, že vždy som si hľadala, že čo by som ešte mohla s tebou riešiť. Že čo ešte? Ja spomínam si, keď som sa ťa spýtala, že Lucia, no a to proste, to ja ťa budem do konca života potrebovať. A ty si mi vtedy povedala, že na to je tá cesta k celistvosti. Preto som ti odporúčila to, keď si hovorila, že OK, tak ešte niečo dojde, tak ten život stále bude prinášať nejaké výzvy. Procesom, ktorý som sa naučila na ceste k celistvosti, som si vysporiadala svoj vzťah k dcére tak, že teraz sa na všetky problémy, ktoré môžu vzniknúť, alebo ani nie problémy, situácie, ktoré môžu vzniknúť, sa vždy pozriem z jej pohľadu. A tým pádom to potom úplne inak pochopím a inak vyrieším. Takže som sa stala takou láskavejšou matkou. A robila si na toto jeden proces a na základe toho si videla hneď tú zmenu, alebo prichádzala si s touto situáciou s tvojou dcerou ako keby cez viacero tých procesov? Myslím si, že to boli 2 procesy, ale na 2 iné veci, ktoré som s tou dcerou mala. Napríklad jednu som mala takú, že som riešila iba to, že som na ňu kričala a mi to potom bolo veľmi ľúto. A robíš to nejak vedomo? Alebo to iba prechádza tak automaticky? To už sa mi stalo samo. Vedomo som urobila ten proces, tie kroky, ktoré si ma naučila. A to, čo zdieľaš, tak to veľmi dobre poznám. Stávalo sa to aj mne, že som reagovala tým krikom na môjho syna a presne po týchto procesoch, ktoré som si urobila na sebe, tak mám úplne pocit, že mňa to ani... Že preto som sa ťa pýtala, že či to bolo ako keby vedomo to robíš, alebo nevedomo, lebo ono to pôsobí na automatickej úrovni, lebo my tam pracujeme s takou hĺbkou našej psychiky, kde sa dostávame do toho, kde sú zautomatizované reakcie, uvoľňujeme tie napätia a keď sa toto uvoľní na tej celostnej úrovni, tak v podstate automaticky už nemusíme reagovať tak, ako sme reagovali a ako keby nerobíme to vedomo, ale prichádza to spontánne. Ono je to samé. Preto ja vždy aj hovorím, že aj tie tvoje terapie, aj tá cesta k celistvosti, oni ma proste pretransformovali, zmenili, proste ma zmenili k tomu lepšiemu, k tomu, čím som chcela byť. Čím som si želala byť. A možno práve k tomu, čím si vždy bola. Hej, len to bolo nejakými nánosmi. Áno, lebo to bolo iba nejakými nánosmi. To nie je krajšie. Nánosmi našich skúseností, hej, možno nejakých nevyriešených vecí, to bolo potlačené a si sa mohla vyvinúť do tej bytosti, ktorou v podstate vždy si. Pre mňa to je metóda, ktorú som musela jednoznačne predstaviť najprv svojim klientom a predstaviť ju aj celému Slovensku v podstate. Hej. No, sa veľmi teším, že som mala také šťastie, že som proste našla teba a mala som to šťastie vyskúšať si to. Je to neuveriteľné, že to naozaj funguje. Že sa to dá naučiť, že sa to proste dá praktikovať hoci kde. Proste pre mňa to bol relax. Ja som išla na ten seminár vždy s tým, že ja som si pripravila vodičku, čajík a proste som si tam zrelaxovala, dobre. Hej, lebo ona tá metóda pôsobí, že nás dostáva do takej relaxačnej úrovne, lebo ide do takej hĺbky, aby sa odtiaľ mohla diať tá zmena. Takže veľmi dobre si sa pripravila. A čo sa ti najviac páčilo na tom seminári? Bolo to veľmi jednoduché pre mňa, relaxačné a práca s tebou bola veľmi dobrá tiež, pretože ty si bola k dispozícii odpovedať hneď na každú otázku alebo pochybnosť, ktorú sme mali. Seminár Cesta k celistvosti mi priniesol do života jednoduchý spôsob, ako sa vyrovnať s nástrahami, ktoré mi každodenný život prináša. Je to nástroj, ktorý je pre mňa životne dôležitý a som veľmi rada, že ho mám a že to ovládam, pretože ma už len tak ľahko
nič nevytočí. Nič nevyvedie z miery. Som proste taká spokojná a šťastná v živote. Ďakujem, Miňuš, za tvoje zdieľanie, za rozhovor, ktorý sme spolu mali. Bol veľmi príjemný. Ja som nesmierne vďačná, že som ťa vyhľadala, že som ťa oslovila a že si mi prišla do života.